Čaute všetci. Ahojte, vítajte u dnešného videa. A dnešné video bude niečo nezvyčajné. Áno, máme tu na 10 píc a asi sa pýtate, že pre koho tie píce sú? Áno, pre nás. Sme hladné. No, my sme sa vlastne rozhodli, že... To je divné. Proste, že sme chceli dať to jedlo bezdomovcom. Čože nám ich prišlo tak celkovo ľúto. No, proste, že bolo by dobre niekedy pomôcť ľuďom. Hej no, ak nás nie je počuť, tak si domyslú. Tak a proste je večer, takže... Áno, a snáď nejakých nájdeme, lebo ja to fakt nechcem jesť. Ale nemám. Tak, poďme teda na video. Áno, užite si to. Emi, ja nemôžem behať s toľkými pizzami. Cipa na to toľko. Počkaj. Dobrý deň. Chceli sme vám zlepšiť deň. Ďakujeme. Mamka má to, čo ich dobre sedí. Fakt? Možno aj vodne. Teda dáme ľudí, aby sme im mohli zlepšiť trochu. Dobre, tak ďakujeme veľmi pekne. Dúfame, že vás to aspoň potešilo. Mám také rúžatá. Dúfame, že sme vás potešili. Nemáte vôbec zač. Dovidenia. You could show me better, maybe. Well, I sure don't wanna waste your time. Sure don't wanna waste your time. So let me. Dobrý deň. Ďakujem. Pekný deň. Aj vám. Ďakujem. Dobrý deň. Dúfame, že nás to potešilo. Tak. Máte pekný deň. Máme to. Pane. No? A teraz si môžeme pohnúť na bus. Hej, lebo nestiahame na bus, ale joj, to bolo také zlaté. A mohli trošku viac prejaviť tie emócie, ja si myslím. Z fľašu pijem, lebo idem po fľašky do krčmy, takže... A som smedná. Ďakujem pekne. Nemáte zač. No a už mám koláč. Idem tam, lebo do 7 je otvorená. Teraz som z 52 zišla. Hej, my akurát sme chceli ísť, ale sme nestihli. Tak dúfam, že vám bude chutiť. Ale takto. Dobrý deň. 4. Dúfam, že vás to potešilo. Prajeme pekný zvyšok dňa. Dovidenia. Dovidenia. Tak, my dúfame, že sa toto video páčilo. Ak áno, dajte určite like. A potešite nás tým, pretože my sme si dali fakt záležať. Áno, a máme červený nos. Lebo je tu zima. Tak vidíme sa v ďalšieho videa. Čaute. Kam ideme, do tej alebo do tej strany? Tam? Jaj! Nie, to je jedno. Tak poď. Dobre, tak kam? Do jednej a do druhej. 3, 4. No, tak písme už máme hotové. No, vlastne pripravené. To je celé. Poďme to robiť celé.